Vitajte. Uvažujete v tomto roku nad výstavbou vlastného rodinného domu? Riešite aktuálne otázku, pre aký typ hypotéky sa rozhodnúť? Mám pre vás dva typy. Jeden typ je klasická hypotéka na postupné financovanie výstavby rodinného domu, kde ale je podmienka, že mali by ste mať stabilný príjem, projektovú dokumentáciu, pravoplatné stavebné povolenie, ako aj disponovať možno nejakými vlastnými prostriedkami, ktoré viete tú stavbu dotovať. V prípade, že ale patríte do tej druhej skupiny, že napríklad podnikáte, máte živnosť, nemáte stabilný príjem, chýba vám stavebná dokumentácia, stavebné povolenie a nemáte vôbec žiadne finančné prostriedky, vtedy odporúčam ísť do tzv. Bezúčelovej alebo americkej hypotéky. Jej výhodou je, že pokiaľ založíte inú nehnuteľnosť, napríklad rodinný dom, to znamená nie pozemok, na ktorom chcete stavať, tak v tom prípade vám banka dá balík peňazí, vy si sami rozhodujete, ako rýchlo a akým spôsobom budete napredovať vo výstavbe, nedokladujete žiadne fotky, žiadne doklady, jednoducho na konci výstavby dom skolaudujete a tým pádom máte vašu nehnuteľnosť hotovú oveľa, oveľa rýchlejšie. Pokiaľ sa neviete správne rozhodnúť, neváhajte a kontaktujte ma, alebo vás aj naďalej pozývam sledovať naše FinTipy.